Kúpeľné mesto Trenčianske Teplice navštívia ročne tisícky návštevníkov nielen zo Slovenska, ale i zo zahraničia. Koncom októbra tak urobil aj prezident Slovenskej republiky Andrej Kiska, kde sa stretol s primátorom a s vedením mesta. Veľmi rád som si vypočul od pána primátora, že mesto sa darí. Nezamestnanosť je nízka, počet kúpeľných hostí narastá. A to sú tie pozitívne správy. Pravda, že ako každé mesto aj tu tvária sú problémy. Problémy s tým, že mladí ľudia trochu utekajú, ale diskutovali sme situáciu s bývaním, kde mesto sa snaží vymyslieť formou nájomných bytov, udržať tu ľudí. Diskutovali sme o byrokracii, ktoré trápi mesto z pohľadu výkonu práce, ale ten základný signál, že mesto ide a ide dobre, je pre mňa veľmi pozitívnou správou. A tu aj po prechádzke námestím, rozprávaní sa s kúpeľnými hostiami, zo všetkých išla taká príjemná energia, spokojnosť, takže som rád, že máme také niečo na Slovensku tu u nás. Tak je to vždy podsta pre primátora aj pre samotné mesto, keď prezident republiky príde na návštevu a veľmi sa tomu tešíme. A odľahčenie trochu poviem, že Trenčianske Teplice sú významným mestom, aj kultúrno-spoločenský. Dúfame, že nadviaže na tú tradíciu tých pobytov, ktorými nás poctili v minulosti nielen slovenskí predchádzajúci, ale aj československí prezidenti ako TGM, respektíve pán Beneš. Pri návšteve svetoznámeho kúpeľného mesta si prezident vyskúšal výrobu preslávených kúpeľných oblátok. Je to pre nás veľká posta, že konečne sa dostal vlastne do výrobne niekto takýto významný, takže určite nás to veľmi teší. Prišiel vlastne do výrobne, kde si spiekol klasickú kúpeľnú lieskovo-orieškovú oplátku. To sú vlastne tie tradičné, ktoré tu vyrábame úplne od začiatku. Výroba tu funguje 25 rokov a v podstate to, čo tu vidíte, aj ten stroj, tak do ňoho sa vlastne vkladá oplatka, ktorá keď urobí koliečko, sa vyberie a priamo sa taká teplá už podáva do ruky na zjedenie. Miestni obyvatelia nešetrili na adresu hlavy štátu slovami chvály. My sme radi v Tepliciach, že ľudia ho privítali a bolo to vidieť od najmenších aj po najstarších. Videl nádherný bazén hamam. Videl mesto, videl pešiu zónu, obrovské množstvo ľudí, pacientov si s ním podával ruky, prezident bol veľmi otvorený k deťom, k dospelým a každý si myslím, že bol nadšený touto návštevou. Je to podľa mňa inteligentný, skromný a čestný človek, ktorého si vážim. 90% súhlasím so všetkými jeho slovami, ktoré kedy kde predniesol a chcela som ho podporiť trošku, aby vedel, že ho máme radi. No ako občan Slovenskej republiky som prišiel privítať prezidenta Slovenskej republiky, lebo si ho veľmi vážim a myslím, že dobre vykonáva funkciu prezidenta republiky. Prezidentovi Andrejovi Kiskovi Trenčianske Teplice učarovali natoľko, že sa sem v budúcnosti určite plánuje vrátiť, bližšie spoznať jeho krásy a blahodárne účinky liečebných prameňov. Pre Západoslovenskú televíziu Radka Lukačovičová a Peter Horniak.